Máme už niečo vyše mesiaca od posledného dňa v roku, teda od Silvestra, ale o to viac v podstate to je neutíchajúca a trvalá, dalo by sa povedať, téma vandalizmus. Samozrejme na Silvestra o to viac ľudí a o to viac tým pádom vypuklejší problém. A aj teda tento rok tu v Žarnovici boli problémy s takýmto vandalizmom a konkrétne s množstvom, by som až povedal, smetných košov, ktoré teda sa im podarilo jemne povedané rozbiť. Tak najprv povedzme, čo sa to stalo, čo všetko sa počas Silvestra v Žarnovici stalo, čo ste riešili a riešite možno doteraz. Tak ja by som najprv takto začal, že my vždy pri každej službe, či je to už denná alebo nočná služba, vždy na záver robíme takú poslednú obchádzku a v tej službe vlastne vždy skontrolujeme, či je všetko vlastne na svojom mieste, či nič není poškodené, alebo či nie je niečo, ja neviem, odsudzené. Tak to vždy tak na záver, akože si spravíme takú záverečne, akože takú záverečnú obchádzku. A vlastne, keď je všetko v poriadku, tak odchádzame s takým pocitom, že je to všetko ozaj tak, ako to má byť. Ale keď niečo už nájdeme, že je poškodené, tak verte, že nás to ozaj skutočne akože trápi a mrzí. Vtedy ľutujeme tú vec, že nie sme práve tam, keď sa takýto incident deje, pretože určite by sme s takými osobami alebo s takými našimi nespratníkmi spravili taký určitý poriadok. Čo sa týka Silvestrovskej noci, tak tomu by som uviedol toľko, že tí moji kolegovia vlastne zabezpečovali ten záver roka na štadióne a príchod nového roka. Takže vlastne tam bola tá kultúrna spoločenská akcia. Vlastne tam dozerali na to, aby ten priebeh bol skutočne taký, ako má byť. No a po skončení vlastne tejto oslavy spravili obchádzku mesta, kde vlastne zistili, že došlo k poškodeniu smetných košov. Nebolo ich málo a tým vlastne sme pozerali, že vlastne akým systémom to bolo poškodené, tak to vyzerá tak, že vlastne tí naši nespratníci hádzali petardy do tých košov, zrejme tie koše plastové, tú tlakovú vlnu to určite nevydržalo a vlastne týmto došlo k poškodeniu. To nás veľmi mrzelo, pretože vidíme, ako sa naše vedenie mesta snaží, aby to mesto skutočne bolo pekné a čisté. A keď takíto nespratníci toto v podstate vyvedú, tak aj nás to veľmi štve. Škoda, že sme nenatrafili tú správnu chvíľu na tých správnych ľudí, ktorí vlastne sa takto zabávali v noci, čo nás to teda tiež moc rozhorčilo. A tiež vlastne, keď takémuto niečomu dojde, tak nás to všetkých vlastne takisto hnevá a mrzí, že vlastne sme to nejak neustriehli, aj keď teda nemôžeme byť teda všade. A o koľkých tých smetných košov, ak sa rozprávame len o košoch teraz? Bolo ich hodne, viete čo, bolo ich fakt skutočne hodne. V podstate po celom meste ich bolo, hej, spustu. Či už boli pred motelom, či boli na sídlisku, či boli po ceste smerom na drevenú, hej, dedinu, takže bolo ich hodne, akože. Mm-hmm. Čiže nerozprávame sa o dvoch, o troch? Nie. Je o množstve, hej. Ozaj skutočne našli si takú divnú zábavu, a čo nás teda tak akože prekvapilo, hádzať tie petardy do smetného koša, alebo teda vybíjať si nejakú energiu na tých smetných košoch, tak to nás troška akože tak zarazilo. Ale nie sú to len smetné koše v našom meste, akože, pretože stretávame sa aj s tým, že ja neviem, tie plexiskla napríklad, ktoré sú na autobusovej zastávke pri drevine, pri moteli, tak tam takisto dochádza k tomu, že niekto si vybíja nejakú tú energiu na tých plexisklách. Potom sú to rôzne lavičky rozbité, hej, vyrezávané do tých lavičiek a tak ďalej. Máme niektoré veci, ktoré sme aj teda objasnili, aj teda máme aj podozrivé osoby, ktoré vlastne sme vypátrali a vlastne sú stále riešení takéto osoby. Ja viem, že na Silvestra práve pri moteli tam bolo rozbité nejaké to sklo, áno, teda plexisklo na tej autobusovej zastávke. Nie tak dávno, pred pol rokom zhruba v lete sme riešili zase kvetináče na moste. Áno, v úvodzovkách riešili my dvaja, akože sme sa rozprávali, myslím tým. Áno. Takže vandalizmus je, alebo môžem povedať, že je v Žarnovici vypuklý? No, tak
úplne až taký vypukli by som to nenazval, ale je, ako by som to tak definoval. Úplne vypukli, tomu by som sa troška bránil, lebo to by som nechcel, aby bolo, lebo nerad by som bol, aby v každej službe sme nakoniec niečo našli, tak to už by nás asi, to by nás určite hnevalo, ale ten vandalizmus času na čas akože objaví, áno. Áno, tak ako vravíte tie kvety, ináče, keď si vezmete, veď tak z vedenia mesta sa snažili, aby to mesto bolo troška krajšie, na tie mosty dali tie kvety, ináče. Viete, že furt sme riešili, buď nám odsudzovali tie kvety stadial, alebo nám celé tie kvety, ináče, hádzali do potoka, bolo toho tiež akože dosť. Ja si myslím, dosť takýchto vecí bolo aj. Takže stále sa niečo objaví z času na čas. Či je to už, my tak hovoríme, že či idú tí mladí ľudia z tých podnikov v takom podguráženom stave a vlastne si vybijajú zlosť na takýchto veciach, tak to nás akože hodne akože mrzí. No, vy máte jedného takého veľkého pomocníka, v podstate ja viem, že ste teda len dvaja a niekedy nikto v meste, myslím, ano, ako narážam na to, že nie je to... Mestská polícia v Žarnovici nie je trvalá služba, ale máte na druhej strane pomocníka v podobe kamerového systému. Pomohla vám v tomto prípade nejaká tá kamera na objasnenie, alebo aj vyslovene na toho Silvestra, čo ste objasnili cez práve kamerový systém? Nie, nie. Máme takéhoto pomocníka, sme aj radi, že volačo takéto aj máme. Je pravda, že neslúžime celých 24 hodín, takže... Na tej druhej strane sa trocha spoliehame aj na ten náš kamerový systém. Nie, na Silvestra nám ten kamerový systém nejak nepomohol, pretože to boli vlastne tak umiestnené tie koše, že vlastne sme ich ani nevideli. Ale v iných veciach sa snažíme hneď prvé, keď zistujeme takéto niečo a hneď pozeráme, že či je to v tom zornom poli tých našich kamier, tak automaticky hneď sledujeme na tých kamerách záznamy a vyhodnocujeme a po prípade, ak sa nám tam objavia určité osoby, tak vlastne zistujeme, kto to je, čo to je, kedy išiel, prečo išiel a tak ďalej, že snažíme sa tam aj z tohto kamerového systému niečo vyťažiť, aby nám to vlastne pomohol. Viem, že aj štátna polícia vám áno, sa pravidelne chodí áno, sa áno, pozerať áno. na záznamy. Že? Áno, áno, aj štátna polícia to využíva, pretože pokiaľ vznikne, ja neviem, či už trestný čin a mohol by pomôcť ten kamerový systém nejak objasneniu, tak samozrejme to hneď vyhodnocujeme a dokonca chodíme sem, aj keď teda neslúžime a oni súrne niečo potrebujú, tak ideme to vlastne vyhodnotiť a vlastne, aby to pomohlo veci, takže je. No jasné, že tak ako vy ste dvaja a nie stále v podstate službe, tak tie kamery sú v podstate len 4 na celé mesto. Áno, áno. Neuvažujete o tom rozšíriť toto pole záberu, teraz myslím tých kamier, že by ste teda inak povedané dokúpili a tým pádom... Áno, áno, je to v podstate vedenie mesta, za čo im teda ďakujem, zakúpilo ďalšie teda kamery. Ja už hovoríme už, v prítomnom čase? Áno, už hovoríme v prítomnom čase, zakúpili ďalšie kamery. Myslím si, že aj v tom sa sťaží tým našim všelijakým osobám, ktorí nám takto ničia majetok mesta, že aj v tom im troška to už bude obťažnejšie, pretože budú snímať ďalšiu časť, vlastne ďalšie teda tie dve kamery, takže zase to rozšírime a to tie, dá sa povedať, tie oblasti, ktoré budeme mať pod kontrolou, sa rozšíria, takže myslím si, že nám tie dve kamery zase tiež pomôžu, aby sme teda zabránili takýmto veciam, ako bolo aj na toho Silvestra. Vedeli by sme si predstaviť, že by ich bolo aj viac, samozrejme, ale sme spokojní aj s tým, časom. Čo teda, hej, zatiaľ sme spokojní s tým, čo vlastne, že sa to rozšíri o tie dve kamery. Máme ešte vytipované také miesta, kde by sme teda umiestnili, no a dúfajme, že do budúcna sa to znova rozšíri aj tam potom. No a môžeme povedať teda lokality, nemyslím presné miesta umiestnenia tých kamier, ale lokality, viem, že sa aj v minulosti, alebo trvale v podstate sa hovorí o jednej tej našej ulici Žarnovickej, kde je, dá sa povedať, najproblémovejšia ulica, a to je teda Tehelná. Pôjde tam jedna z týchto dvoch kamier? Nie, nepôjde tam, v podstate ešte zatiaľ nie. Dúfame, že do budúcna áno. Že aj tam. Že aj tam, do budúcna áno.
ale teraz budú vlastne tie kamery snímať vlastne mesto a budeme sa snažiť tie kamery umiestniť tak, aby sme tak hermeticky uzavreli vlastne mesto, aby sme videli, kto nám vchádza do mesta, kto nám vychádza z mesta a vlastne čo najviac toho mesta, aby sme mali pod kontrolou. Mm-hmm. Čiže k tomuto centru mesta, teda k týmto áno. štyrom, ešte pribudnú tieto ďalšie dva tiež do centra, áno, na tie áno. mŕtve úseky, teda, áno. ktoré ste doteraz nevideli. Áno, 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 bude sa to vlastne rozširovať tak, aby sme mali teda prehľad, kto nám sem príde, kto nám sem odíde, ale samozrejme, aby sme mali prehľad aj, čo sa nám deje vlastne tu v meste. Centre. No teda nemôžete povedať, že nechcem zatiaľ jednou umiestnili na kostôl, ja si vymýšľam teraz. Nie, nechcem zatiaľ definovať, že kde budú, ale hej, to by potom nebolo dobré. Možno to aj ľudia, tak zistia. Možno, že to časom ľudia aj tak zistia, hej, naši občania zistia, že kde sú, ale teda akože bude to, myslím si, že nám to prinesie zase viac možností a prinesie nám aj to, že budeme môcť viacej takto proti takýmto vandalizmom viac bojovať, hej, takže dúfam. No ale teda chápem to dobre, že vy už ich máte, len áno. ešte nie sú nainštalované, áno, áno, hej? Áno, už ich máme, už sú vlastne, skúšame vlastne to, tú kvalitu tých kamier. Sú už, v podstate teraz tie kamery budeme mať aj na nočné videnie, čo je pre nás veľká výhoda. Takže už ich máme a už sa vlastne teraz, momentálne teraz už sú aj dohodnuté miesta, kde budú umiestnené. Len vlastne sa čaká aj kvôli tomuto času na tú montáž. Hej, a následne potom pripojenie na ten náš kamerový systém tu a celkovo. Čiže dalo by sa povedať, že je to len otázka niekoľkých týždňov. Áno, aj, áno, presne tak, že to už bude vlastne, za chvíľu by sa to mohlo všetko udiať a vlastne uvidíme, dáme ich do skúšobnej prevádzky a budeme vidieť, že ako to vlastne bude a ako to bude vlastne vyzerať. A uvidíme, koľko vám percentuálne klesne tak. Ten vandalizmus. Áno, áno. Niektoré ešte by som dodal, že vlastne tie kamery, ktoré máme umiestnené, tak tým postupom tej doby vlastne ich budeme troška premiestňovať, hej, a vlastne ich budeme premiestňovať na tie naše miesta, kde teda by sme ich viacej využili, takže niektoré tie kamery sa aj premiestnia. Tie, čo sú už teda akože kvázi čiže namontované. Praxou ste zistili, že niekde inde, áno, že budú, o 100 metrov ďalej sú, áno, by boli áno, že by boli účinnejšie, áno, a že by mali väčší záber toho nášho obrazu aj všetkého, takže vlastne budeme ich aj tie premiesňovať a vlastne tak, aby sme čo najviac mesta dostali pod kontrolu. To ma trápi, že keď niečo sa tu urobí, tak sa nájde dobrák, čo to hneď pokazí v zápätí. To ma trápi. Lebo keby ozaj bolo tak, že budem si vážiť, ceniť robotu toho druhého, že keď už ja sám neurobím nič a nechám to, čo vytvoril niekto, aby to bolo pekné, to ma trápi najviac, ale tomu sa asi nedá zabrániť. To, čo sa dialo v posledných dňoch tohto predchádzajúceho roka a prvých dňoch nového roka s rôznou pyrotechnickou zábavou a hlavne, čo sa týka likvidovania tejto pyrotechniky v zberných nádobách, či už v odpadkových košoch, tak to tiež stojí za zmienku a určite možno, že v Žarnovickom mesačníku to bude zdokumentované, čo dokážu občania nášho mesta, pretože bolo zlikvidovaných veľmi veľa malých odpadových košov a dokonca aj tieto veľkokapacitné kontajnery musíme zabezpečiť výmenu, pretože najnovšie taký koníček sa stal, že táto pyrotechnika sa hádže do týchto zberných nádob a samozrejme, že pri tom tlaku, ktorý je tam vyvinutý a tom odpore, ktorý kladie takže tá explózia je ešte zaujímavejšia, samozrejme, že aj s vizuálnym a zvukovým efektom, pretože poviem to ľudové, ten bordel, ktorý tam potom ostane, tak je neskutočný. Ja by som poprosil, ja z mojej strany spravím všetko preto, aby toto sa neopakovalo, poprosil by som všetkých, možno tí, ktorí môžu prispieť, rodičov alebo najbližších príbuzných, nech upozornia, aby tí, ktorí majú záľubu v takomto používaní pyrotechniky, aby od toho upustili, pretože skutočne nevyzerá to dobre a ten odpad je potom len tak zo zábavy rozhádzaný. Nie kvôli tomu, že sa nepremyslel nejak zvoz komunálneho odpadu, ale kvôli tomu, že niekto sa zrejme asi na tom
zabáva, ten pohľad nie je dobrý. Minimálne je tak, tak nepríjemný ako tie zábery, ktoré ste zdokumentoval. Takže ja len toľko.